Vitajte pri ďalšej epizóde podcastu Virtuálna lekáreň, podcast o liekoch a zdraví s Janou Čarnokou. Dnes sa budeme rozprávať o opaľovacích prípravkoch. Vysvetlíme si, čo je UV žiarenie, čo znamená SPF, čo je UV filter, ako sa označuje na obale a prečo sa v moderných opaľovacích prípravkoch stretávame aj s označením BEMT. Povieme si tiež, aký význam má ochrana pred slnkom pri hyperpigmentácii a ďalších poruchách pigmentácie a prečo je vhodné chrániť pokožku nielen počas leta, ale počas celého roka. Opaľovacie prípravky totiž nie sú určené iba na dovolenku pri mori. Ochrana pred slnkom je dôležitá aj počas bežného dňa, pri práci v záhrade, na prechádzke, pri športe alebo počas jazdy autom. Čo je UV žiarenie? Slnko vysiela viac druhov žiarenia. Pre pokožku sú dôležité najmä UVA a UVB lúče. UVB žiarenie pôsobí najmä na povrchu kože. Je hlavnou príčinou začervenania a spálenia pokožky. UVA žiarenie preniká hlboko do kože. Podieľa sa na predčasnom starnutí pokožky, tvorbe vrások, strate pružnosti a vzniku pigmentových škvrn. Oba druhy žiarenia môžu pri dlhodobom a nadmernom pôsobení poškodzovať kožné bunky a zvyšovať riziko nádorových ochorení kože. UVA žiarenie preniká aj cez oblaky a čiastočne cez okenné sklo. Preto na nás pôsobí aj vtedy, keď nie je horúco, keď je zamračené, alebo keď sedíme pri okne či šoférujeme. Čo je UV filter? UV filter je látka, ktorá sa pridáva do opaľovacieho prípravku, aby chránila pokožku pred ultrafialovým žiarením. Niektoré filtre chránia najmä pred UVB žiarením, iné pred UVA žiarením a ďalšie chránia pred oboma druhmi. Preto väčšina kvalitných opaľovacích prípravkov neobsahuje iba jeden filter. Výrobcovia zvyčajne kombinujú viacero filtrov, aby vytvorili čo najširšiu ochranu. Jednoducho povedané, jeden filter chráni jednu časť slnečného žiarenia a druhý doplňa ochranu tam, kde prvý nestačí. UV filtre sa najčastejšie rozdeľujú na organické a minerálne. Organické filtre sa niekedy označujú aj ako chemické. Pohlcujú UV žiarenie a premieňajú jeho energiu na malé množstvo tepla, ktoré sa z pokožky uvoľní. Minerálne filtre sú najmä oxid zinočnatý a oxid titaničitý. UV žiarenie pohlcujú a časť z neho zároveň rozptyľujú. Minerálne filtre bývajú často vhodné aj pre citlivú pokožku. Niektoré však môžu na koži zanechať biely povlak a môžu sa ťažšie rozotierať. Moderné organické filtre zvyčajne umožňujú vyrábať ľahšie krémy a fluidy, ktoré sa dobre rozotierajú a nezanechávajú na pokožke biely povlak alebo mastnotu. Nie je však správne tvrdiť, že jeden typ filtrov je vždy dobrý a druhý zlý. Dôležité je celé zloženie výrobku, kvalita prípravku a to, ako ho pokožka znáša. Čo znamená SPF? SPF je ochranný faktor proti slnečnému žiareniu. Hovorí nám najmä o ochrane pred UVB žiarením, teda pred spálením pokožky. Čím je číslo SPF vyššie, tým je ochrana vyššia. SPF 50 však neznamená úplnú ani celodennú ochranu. Ani vysoký faktor nás nechráni správne, keď nanesieme príliš malé množstvo prípravku, alebo keď jeho nanesenie počas dňa neopakujeme. Na tvár a krk sa odporúča použiť približne 2 dlhšie prúžky prípravku, nanesené na ukazovák a prostredník. Na celé telo dospelého človeka je potrebné približne také množstvo, ktoré by naplnilo menší pohárik. V praxi si ľudia často nanášajú opaľovacie prípravky príliš v malom množstve. Ochrana je potom nižšia, než uvádza číslo SPF na obale. Ako zistíme ochranu pred UVA žiarením? Pri výbere prípravku nestačí sledovať iba SPF.
Na obale treba hľadať aj označenie UVA, najčastejšie písmená UVA v krúžku. Tento symbol znamená, že prípravok poskytuje aj primeranú ochranu pred UVA žiarením. Na výrobku môžeme nájsť aj označenie širokospektrálna ochrana, UVA a UVB ochrana alebo anglické označenie Broad Spectrum. Pre bežného spotrebiteľa je najjednoduchšie vyberať prípravok s vysokým SPF a zároveň so symbolom UVA v krúžku. Ako sa UV filtre označujú v zložení? Na obale opaľovacieho prípravku sa nachádza zoznam zložiek označeným slovom ingredients. UV filtre sú v ňom uvedené pod svojimi oficiálnymi názvami. Tie bývajú dlhé a pre bežného človeka zložité. Preto sa často používajú aj skratky alebo obchodné názvy. Jedným z moderných filtrov je BEMT. V zložení ho môžeme nájsť pod názvom napríklad bemotrizinol alebo obchodné označenie Tinosorb S. Tieto názvy označujú ten istý UV filter. Čo je BEMT? Je to moderný organický UV filter. Jeho veľkou výhodou je, že chráni pred UVA aj UVB žiarením. Je tiež veľmi stabilný na slnku. To znamená, že sa pri pôsobení slnečného žiarenia nerozkladá tak rýchlo ako niektoré staršie filtre. BEMT môže zároveň pomáhať stabilizovať aj ďalšie UV filtre, ktoré sa nachádzajú v tom istom prípravku. Cez neporušenú pokožku preniká len vo veľmi malej miere a zostáva najmä vo vrchných vrstvách kože, kde má pôsobiť. Výhodou je aj to, že nezanecháva typický biely povlak, aký môžu zanechávať niektoré minerálne filtre. Preto ho môžeme nájsť v ľahkých krémoch, fluidných prípravkoch, aj opaľovacích výrobkoch určených na každodenné používanie. BEMT však zvyčajne nie je v prípravku sám. Kombinuje sa s ďalšími filtrami, aby bola ochrana čo najrovnomernejšia. Aké sú ďalšie moderné UV filtre? Okrem BEMT sa môžeme stretnúť aj s ďalšími modernými filtrami. DHHB chráni najmä pred UVA žiarením. EHT poskytuje silnú ochranu pred UVB žiarením. MBBT chráni pred UVA aj UVB žiarením a časť žiarenia zároveň rozptyľuje. Mexoryl 400 bol vyvinutý najmä na ochranu pred dlhovoľným UVA žiarením, ktoré preniká hlboko do pokožky. Nie je však potrebné, aby si bežný človek všetky tieto skratky pamätal. Dôležité je vedieť, že moderné opaľovacie prípravky často obsahujú kombináciu viacerých filtrov, ktoré sa navzájom doplňajú. Opaľovací prípravok preto neposudzujeme iba podľa jedného filtra. Podstatný je výsledný stupeň ochrany, stabilita výrobku a to, či sa dá príjemne a rovnomerne naniesť. Moderné UV filtre majú viacero výhod. Často sú stabilnejšie na slnku, poskytujú širokú ochranu a umožňujú vyrábať ľahšie a príjemnejšie prípravky. To však neznamená, že každý výrobok s moderným filtrom bude vyhovovať každému. Pokožku môže dráždiť aj parfum, konzervačná látka alebo iná zložka prípravku. Pri citlivej pokožke je preto vhodné vybrať prípravok bez parfumácie a ten, ktorý je určený na citlivú pokožku. Čo je hyperpigmentácia a čo sú poruchy pigmentácie? Hyperpigmentácia znamená, že sa na pokožke vytvára viac pigmentu, než je bežné. Prejavuje sa tmavšími škvrnami alebo nerovnomerným sfarbením pokožky. Môže ísť napríklad o pigmentové škvrny po opaľovaní, starecké škvrny, melazmu, ktorá sa často objavuje na tvári, tmavé škvrny po akné, alebo stmavnutie pokožky po zápale či poranení. Slnečné žiarenie môže už existujúce škvrny zvýrazniť a môže podporiť aj vznik nových.
Preto je ochrana pred slnkom dôležitou súčasťou starostlivosti o pokožku s poruchami pigmentácie. Pri sklone k hyperpigmentácii je vhodné používať opaľovací prípravok s vysokým SPF faktorom, najčastejšie SPF 50 alebo 50+, a zároveň s vysokou ochranou pred UVA žiarením. Ochranný prípravok pomáha predchádzať ďalšiemu tmavnutiu škvrn. Bez pravidelnej ochrany pred slnkom môže byť účinok rozejasňujúcich sér, krémov alebo dermatologických zákrokov výrazne slabší. Pri výraznejších pigmentových škvrnách môže byť vhodný aj tónovaný opaľovací prípravok. Farebné pigmenty v takomto výrobku môžu pomáhať chrániť pokožku aj pred časťou viditeľného svetla, ktoré môže niektoré pigmentové poruchy zhoršovať. Nie každá zmena farby pokožky je však obyčajná pigmentová škvrna. Ak sa škvrna rýchlo mení, zväčšuje sa, má nepravidelný tvar, viac farieb, svrbí alebo krváca, treba ju ukázať dermatológovi. A prečo používať ochranu počas celého roka? Mnohí ľudia si opaľovací prípravok spájajú iba s letom, vysokými teplotami a dovolenkou. UV žiarenie však pôsobí počas celého roka. UVA lúče prenikajú cez oblaky a čiastočne aj cez okenné sklo. Na pokožku preto pôsobia aj počas zamračených dní, na jeseň, v zime alebo počas jazdy autom. V zime môže byť UV žiarenie výraznejšie na horách, pretože sneh časť lúčov odráža. Pokožka tak môže byť vystavená slnku z hora aj odrazom od zasneženého povrchu. Celoročná ochrana je dôležitá najmä pri hyperpigmentácii a melazme, pri opakovaných pigmentových škvrnách, citlivej pokožke, rozacei, používaní retinoidov alebo exfoliačných kyselín, po chemickom peelingu, laserovom ošetrení alebo inom dermatologickom zákroku. Dôležitá je aj pri užívaní liekov, ktoré môžu zvýšiť citlivosť na slnko, a pri zvýšenom riziku nádorových ochorení kože. V bežný pracovný deň nemusíme natierať celé telo, ak je zakryté oblečením. Celoročne je však vhodné chrániť najmä tvár, krk, dekolt, uši a chrbty rúk. Opaľovací prípravok sa ráno nanáša ako posledný krok starostlivosti o pokožku pred make-upom. Ak človek trávi väčšiu časť dňa v interiéri a nie pri okne, potreba opakovania môže byť menšia. Pri dlhšom pobyte vonku, športe, potení alebo silnom slnečnom žiarení je však potrebné ochranu počas dňa obnoviť. Celoročné používanie opaľovacieho prípravku nie je prehnaná opatrnosť. Je to jedna z najjednoduchších možností, ako spomaliť predčasné starnutie pokožky, znižovať tvorbu pigmentových škvrn a chrániť kožné bunky. Aké sú opaľovacie prípravky pre deti? Detská pokožka je jemnejšia a rýchlejšie sa spáli. Pri deťoch preto nestačí používať iba opaľovací krém. Dôležitý je pobyt v tieni, ľahké oblečenie, klobúčik, slnečné okuliare a obmedzenie pobytu na priamom slnku, najmä okolo poludnia. Dojčatá by nemali byť vystavované priamému slnku. Pre deti vyberáme prípravok s vysokou ochranou, najčastejšie SPF 50 alebo SPF 50+. Mal by chrániť pred UVA aj UVB žiarením, byť bez parfumácie a mal by byť vhodný pre citlivú detskú pokožku. Môže obsahovať minerálne, organické alebo kombinované filtre. Nie je rozhodujúce iba to, aký druh filtra obsahuje. Dôležité je, aby bol pre dieťa dobre znášaný a aby poskytoval dostatočnú ochranu. Pri sprejoch treba dávať pozor, aby ich dieťa nevdychovalo. Na tvár sprej nestriekame priamo.
Najskôr ho nastriekame do dlane a až potom nanesieme na pokožku. Po kúpaní, spotení alebo utretí uterákom treba prípravok naniesť znova. Ako je to so slnečnou alergiou? Slnečná alergia sa najčastejšie prejavuje ako svrbivá vyrážka, červené pupienky alebo drobné pľuzgieriky. Objavuje sa najmä na jar alebo začiatkom leta, keď pokožka ešte nie je zvyknutá na silnejšie slnko. Najčastejšie býva na dekolte, ramenách, rukách alebo nohách. Pri sklone k slnečnej alergii je vhodné používať prípravok SPF 50 alebo 50+ a s vysokou ochranou pred UVA žiarením. Na obale preto opäť hľadajte symbol UVA v krúžku. Vhodný je prípravok bez parfumácie a určený pre citlivú pokožku. Na slnko si treba zvykať postupne. Na začiatku sezóny je lepší kratší pobyt vonku a väčšia ochrana oblečením. Nie každá vyrážka po slnku je pravá slnečná alergia. Niekedy môže pokožka reagovať na parfum, kozmetiku, opaľovací prípravok, niektorý liek alebo na kombináciu určitej látky so slnečným žiarením. Ak sa vyrážka objaví iba na miestach, kde bol nanesený konkrétny prípravok, môže ísť o podráždenie alebo alergickú reakciu na niektorú jeho zložku. Pri silnom opuchu, rozsiahlych pľuzgieroch, horúčke alebo problémoch s dýchaním treba vyhľadať lekára. Ako vyberať opaľovací prípravok? Pri výbere sledujte najmä SPF 30 alebo SPF 50, symbol UVA v krúžku, ochranu pred UVA aj UVB žiarením, odolnosť proti vode pri kúpaní alebo športe, vhodnosť pre citlivú pokožku a konzistenciu, ktorá vám bude príjemná. Pri hyperpigmentácii, melazme alebo po dermatologickom zákroku je zvyčajne vhodnejší prípravok s SPF 50 alebo 50+ a vysokou UVA ochranou. Najlepší opaľovací prípravok nie je ten, ktorý má na obale najviac odborných názvov. Najlepší je ten, ktorý poskytuje dostatočnú ochranu a ktorý budete ochotní pravidelne používať. Ako ho správne nanášať? Opaľovací prípravok naneste rovnomerne na všetky odkryté časti tela. Nezabudnite na uši, krk, dekolt, priehlavky, chrbty rúk, okolie vlasov a pery. Pri rednúcich vlasoch treba chrániť aj pokožku hlavy. Prípravok treba počas dňa opakovane nanášať, najmä po kúpaní, potení alebo utieraní uterákom. Ani vodoodolný výrobok nie je vodotesný a nevydrží na pokožke bez obnovovania celý deň. Opaľovací prípravok zároveň nenahrádza pobyt v tieni, klobúk, okuliare a vhodné oblečenie. Aké opaľovacie prípravky nájdeme v lekárni? V lekárniach nájdeme opaľovacie prípravky na tvár aj telo, pre dospelých, deti aj dojčatá. Dostupné sú krémy, mlieka, fluidy, gély, spreje, hmly, tyčinky na citlivé miesta aj ochranné balzamy na pery. Sortiment lekárni sa často zameriava na tzv. Dermokozmetiku, teda prípravky určené nielen na bežnú ochranu pred slnkom, ale aj pre ľudí so špecifickými potrebami pokožky. Môžeme si vybrať napríklad prípravky pre veľmi citlivú alebo alergickú pokožku, pre atopickú pokožku, pre mastnú a aknóznu pleť, pre suchú alebo zrelú pokožku, pri rozacei a začervenaní, pri pigmentových škvrnách a melazme, po dermatologických zákrokoch, pre pokožku citlivú na slnko alebo prípravky vhodné pri športe a pobyte vo vode. V lekárniach sú bežne dostupné aj minerálne, neparfumované, tónované či veľmi odolné prípravky z SPF 50 alebo 50+. Niektoré tónované výrobky sú určené práve na pokožku so sklonom k hyperpigmentácii
A okrem UV žiarenia pomáhajú obmedziť aj pôsobenie časti viditeľného svetla. Pre mastnú alebo aknóznu pleť môžeme vyberať ľahké fluidy, gély a nemastné prípravky, ktoré neupchávajú póry. Pre suchú pokožku sú vhodnejšie výživnejšie krémy a mlieka. Na väčšie plochy tela sú praktické mlieka a spreje, na tvár zase ľahké fluidy alebo krémy. Pre deti sú dostupné prípravky s veľmi vysokou ochranou, najčastejšie SPF 50 alebo 50+, určené na citlivú detskú pokožku. Aj pri nich však zostáva najdôležitejšia ochrana oblečením, klobúčikom alebo pobytom v tieni. Čím sa lekárenský sortiment líši od bežnej drogérie? Opaľovací prípravok z drogérie nemusí byť menej kvalitný ani menej účinný. Všetky kozmetické opaľovacie prípravky predávané v Európskej únii musia spĺňať príslušné pravidlá a deklarovanú ochranu. Symbol UVA v krúžku znamená, že výrobok poskytuje aj stanovenú úroveň ochrany pred UVA žiarením. Rozdiel teda býva najmä v zameraní sortimentu. V drogeriách nájdeme veľký výber bežných opaľovacích mliek, sprejov, olejov a prípravkov určených na dovolenku, kúpanie alebo každodennú kozmetickú starostlivosť. Často sú cenovo dostupnejšie a môžu mať príjemnú vôňu alebo ľahkú konzistenciu. Lekárne majú zvyčajne širší výber prípravkov určených pre citlivú, alergickú alebo problematickú pokožku. Častejšie tu nájdeme výrobky bez parfumácie, nekomedogénne prípravky, špeciálne výrobky proti pigmentovým škvrnám, prípravky po kožných zákrokoch alebo ochranu určenú pri niektorých kožných ochoreniach. Ďalším rozdielom je možnosť poradiť sa s lekárnikom. Lekárnik vám pomôže vybrať vhodnú konzistenciu, stupeň ochrany a typ prípravku podľa veku, pokožky, zdravotných problémov alebo užívaných liekov. Môže tiež upozorniť na lieky, ktoré zvyšujú citlivosť kože na slnečné žiarenie alebo odporučiť vhodnú ochranu pri pigmentových škvrnách, rozacei, akné či po dermatologickom zákroku. Najdôležitejšie nie je miesto nákupu ani značka na obale. Rozhodujúce je, aby prípravok poskytoval dostatočnú UVA a UVB ochranu a vyhovoval pokožke a hlavne používal sa správne a v správnom množstve. Pretože aj kvalitný prípravok z lekárne alebo drogerie zostane iba pekným obalom, keď ho nanesieme príliš málo alebo ho zabudneme doma na poličke. A čo na záver? Pri opaľovacích prípravkoch sa môžeme stretnúť so množstvom skratiek, odborných názvov a údajov na obale. Nie je však potrebné poznať všetky chemické názvy naspamäť. Stačí vedieť, že UV filtre chránia pokožku pred škodlivým slnečným žiarením a že moderné filtre ako je BEMT dokážu chrániť pred UVA aj UVB žiarením a zostávajú stabilné aj počas pobytu na slnku. Ochrana pred slnkom nie je dôležitá iba počas leta. Má význam počas celého roka, najmä pri hyperpigmentácii, melazme, pigmentových škvrnách, citlivej pokožke alebo po dermatologických zákrokoch. Pravidelné používanie opaľovacieho prípravku pomáha znižovať riziko ďalšieho tmavnutia škvrn, spomaľuje predčasné starnutie pokožky a chráni kožné bunky pred poškodením. Dôležité je vybrať dostatočne vysoké SPF, sledovať ochranu pred UVA žiarením a prípravok používať v správnom množstve. A ak si pri výbere nie ste istí, pokojné slovo a zrozumiteľné vysvetlenie lekárnika môže byť rovnako dôležité ako samotný prípravok. Pretože človek sa lepšie chráni vtedy, keď rozumie tomu, čo používa. Počúvali ste epizódu podcastu o opaľovacích prípravkoch, ktorá vám pomôže lepšie sa zorientovať v UV filtroch, označení SPF, ochrane pred UVA a UVB žiarením, aj v správnom používaní opaľovacích prípravkoch počas celého roka.
Od mikrofónu sa s vami lúči Jana Čarnoká. Počúvali ste podcast Virtuálna lekáreň, podcast o liekoch a zdraví s Janou Čarnokou. Teším sa na vás pri ďalšej epizóde.